Synu, vítam ťa v Božom chráme. Ako ti môžem pomôcť? Otče, zhrešil som. Kradol som, klamal som, požíval narkotika a alkohol. Stretávam sa s pofidernými ľuďmi, obcoval s priateľkami svojich kamarátov a raz som sa dokonca zahladil na koňov úd. Cítim sa byť špinavý a všetku tú pliagu nosím v duši. Chcem sa zmeniť. Tak na čo čakať?